Teraz si na teatri môžete naživo pozrieť slávnostný podpis investičnej zmluvy medzi predstaviteľmi vlády a spoločnosťou Jaguar Land Rover. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, vážení kolegovia, len pred niekoľkými okamihmi sa skončilo mimoriadne rokovanie vlády. A ja si vás dovolujem privítať všetkých tu v reprezentačných priestoroch úradu vlády pri príležitosti podpisu investičnej zmluvy medzi Jaguar Land Rover Limited, Jaguar Land Rover Slovakia, Slovenskou republikou a mestom Nitra. Ladies and gentlemen, only a few moments ago, an extraordinary session of the government of the Slovak Republic has been concluded, and I'd like to welcome you all at these historic premises of the building of the government of Slovakia to sign an investment agreement between Jaguar Land Rover Limited, Jaguar Land Rover Slovakia, the Slovak Republic, and the city of Nitra. Páni, ja vás v tejto chvíli poprosím, aby ste sa ujali svoje úlohy. Za vládu Slovenskej republiky podpisuje Robert Fico, predseda vlády. Gentlemen, kindly like to ask you to please assume the signing act. First, on behalf of the government of the Slovak Republic, Prime Minister Mr. Robert Fico. Vázil Hudák, minister hospodárstva Slovenskej republiky. The Minister of Economy of the Slovak Republic. Za spoločnosť Jaguar Land Rover Limited. On behalf of Jaguar Land Rover Limited, Mr. Ralf Dieter Speth, who is the CEO. Za spoločnosť Jaguar Land Rover Slovakia. And also on behalf of Jaguar Land Rover Slovakia, Mr. Phil Hodgkinson, the Managing Director. A za mesto Nitra primátor Jozef Dvonč. And on behalf of the city of Nitra, the Lord Mayor of the city, Mr. Jozef Dvonč. Ďakujem veľmi pekne. V tejto chvíli, dámy a páni, otváram tlačovú konferenciu, na ktorej sa vám prihovorí predseda vlády Slovenskej republiky, pán Robert Fico, a generálny riaditeľ spoločnosti Jaguar Land Rover Limited, Ralf Dieter Speth. Thank you very much, ladies and gentlemen. I hereby open the press conference, which will be attended by Mr. Robert Fico, the Prime Minister of the Slovak Republic, and Mr. Ralf Dieter Speth, the CEO of Jaguar Land Rover Limited. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán premiér, máte slovo. You want to go first? I'm going first, only 1 minute and then we're going to follow, okay? I'm first. Vážené dámy a páni, som nesmierne rád, že sa tu dnes
môžeme stretnúť pri tejto významnej príležitosti. Dovolte mi privítať našich zahraničných hostí, ako aj pána veľvyslanca Spojeného kráľovstva a príslušných členov vlády a realizačného tímu. Dňa 11. augusta, na deň presne pred 4 mesiaci, sme podpísali tzv. Letter of Intent, na základe ktorého spoločnosť Jaguar Land Rover a náš tím negociátorov rokoval o podmienkách a možnostiach umiestnenia tejto investície na Slovensku s tým, že definitívne rozhodnutie padne do konca roka. A pred chvíľou sme úspešne podpísali investičnú zmluvu medzi Slovenskou republikou a spoločnosťou Jaguar Land Rover. Je to obrovský úspech pre Slovensko a predtým, ako budem hovoriť za Slovenskú republiku, chcem odovzdať slovo našim hosťom, verím, že priateľom, a to predovšetkým pánovi doktorovi Ralfovi Špétovi, aby mohol on za spoločnosť Jaguar Land Rover celému svetu prvýkrát oficiálne predstaviť túto významnú investíciu. Mr. President, please. Dear Prime Minister, Vážený pán predseda vlády, členovia vlády, dobré ráno, dámy a páni. Môžem len povedať, že skutočne ma nesmierne teší, že som tu na Slovensku a potvrdiť, že Jaguar Land Rover otvára svoju prvú výrobnú prevádzku na pevninskej Európe. Toto je prvý dôležitý krok našej globálnej investičnej stratégie po výrazných investíciách v Británii, v Číne, v Indii, s otvorením ďalšej prevádzky v Brazílii, budúci rok. Toto je pre nás nesmierne dôležitý krok. A skutočne ma nesmierne teší, že môžem vstúpiť do tohto nového partnerstva so slovenskou vládou a ľudom Slovenskej republiky. Dnešný deň je štartom partnerstva, veľmi silného partnerstva, istého sobášu talentu, expertíze, inžinierov, odborníkov s inovačnými technológiami, čo môže priniesť celý priemysel na nové úrovne a zabezpečiť dlhodobé možnosti zamestnania pre vašu krajinu. Vláda Slovenskej republiky naozaj so svojím tímom pracovala veľmi sa snažila vytvoriť priaznivé investičné prostredie na to, aby bolo možné vytvoriť množstvo nových pracovných miest. A my v Jaguari Land Rover sme hrdí na to, že môžeme poskytnúť takéto nové možnosti zamestnania. Slovensko je veľmi dobre etablované na trhu výroby motorových vozidiel a máte dobré meno vo svete v vysokokvalitnej výrobe. Toto je pre nás vynikajúcou príležitosťou pre našu ďalšiu výrobnú prevádzku. A zhruba asi 40% našich dodávateľov v rámci Európy, ktorí sa, tak povediac, pridružia už k výbornej infraštruktúre, ktorá nás tu čaká na Slovensku. A tak bude môcť naša fabrika, verím, že úspešne vyrábať na Slovensku. Naše ďalšie investície do celej siete výrobných prevádzok vo svete je súčasťou našej globálnej expanzie, globálneho rozširovania sa v rámci dlhodobého udržateľného rastu našej spoločnosti. A záleží nám na vývoji nových vozidiel, nových technológií v rámci našej globálnej siete, čo podporí i pracovné miesta vo Veľkej Británii. My sa rozširujeme a naša nová prevádzka v Nitre bude ďalším krokom tohto procesu. Pôvodná investícia v objeme 1,1 miliardy britských libier vytvorí nové špičkové high-tech výrobnú prevádzku, ktorá od samotného počiatku zamestná okolo 2800 zamestnancov. A ako súčasť záväzku spoločnosti Jaguar Land Rover pri dodávke nových technológií, vývoji nových technológií sa bude investovať napríklad do hliníkových technológií. A v roku 2018 očakávame, že bude prvý rok, kedy z výrobnej linky zídu prvé hotové vozidlá.
vehicles. Očakáva sa zhruba 150 000 vozidiel v tej prvej fáze. Europe is vital. Európa ako Europe taká is an important market for us. je dôležitým trhom pre It's now nás Jaguar Land Rover's largest sales region. a predstavuje to naozaj Almost 100,000 najväčší trh vehicles have pre been spoločnosť sold during the Jaguar very Land first Rover 11 months of this year. Europe a has also Európa the largest je number of najväčší, Jaguar má Land najväčší Rover počet dealers globally. dealerstiev po celom Almost svete 1,000 spoločnosti dealerships Jaguar across Land 36 Rover, countries. ktorých je počet Slovakia's presahuje place at the číslo heart of 1000. Europe makes it an Takže ideal tu v srdci location. Európy u vás na Slovensku máme ideálnu lokalitu a za to vám chcem poďakovať vám, predseda vlády Slovenskej republiky a vašej vláde za skutočne výbornú, vynikajúcu pomoc tejto investícii. Pre nás to je veľmi unikátny deň. Slovensko je najväčším svetovým výrobcom aut na obyvateľa. Toho roku to prekročí zrejme počet 1 000 000 aut. A toto je krajina, ktorá víta vnútorné investície, priame investície. Nielen výrobu a montáž, ale aj inžinierské profesie. Naše odvetvie naozaj potrebuje takéto zázemie a veríme, že Slovensko bolo pre nás tou najvhodnejšou voľbou. A veríme, že do budúcnosti naše partnerstvo bude ďalej prekvitať. My uvažujeme dlhodobo. A predovšetkým my v Jaguari Land Roveri sa staráme o ľudí, pretože naše podnikanie sú naši ľudia. A zároveň vyvíjame aj, vypracúvame inovatívne talenty a investujeme do jednotlivcov, ktorí sú súčasťou našej rodiny, nášho tímu. A našu rodinu takýmto spôsobom rozširujeme. A chceme i vám poďakovať za to, že ste nás privítali vo vašej krajine. Ako keby sme už boli členmi vašej rodiny. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, po tom, čo sme úspešne podpísali investičnú zmluvu a myslím si, že ju oprávnene nazývame za obrovský úspech tak pre Slovensko, ako aj pre spoločnosť Jaguar Land Rover, mi dovolte dodať niekoľko slov. Slovensko začalo diskusiu so spoločnosťou Jaguar Land Rover vo februári 2015 a Jaguar Land Rover hľadal najvhodnejšieho kandidáta pre svoj nový závod prakticky na celom svete. A do užšieho výberu sa dostali Poľsko, Mexiko a Slovensko. Správne považujeme toto rozhodnutie za obrovský úspech pre Slovensko, pretože náš prospech rozhodlo niekoľko kľúčových faktorov. Poprvé, je to kvalita ľudí. A toto je v prvom rade úspech ľudí na Slovensku. Sme presvedčení vo vláde, že máme kvalifikovanú a kvalitnú pracovnú silu. A naši ľudia odvádzajú kvalitnú prácu a sú tou najlepšou vizitkou pre Slovensko a tento úspech nepochybne patrí vám, občania Slovenskej republiky. Po druhé, to bola kvalita Slovenska ako takého. Slovensko má stabilné a kvalitné podnikateľské prostredie. Dôkazom toho je, že väčšina investorov, ktorí už prišli na Slovensko, tu nielen zostáva, ale aj rozširuje portfólio svojej výroby. A dôkazom je nepochybne aj príchod automobilky Jaguar Land Rover, ktorá si ako domov svojej najväčšej investície mimo britských ostrovov vybrala práve Slovensko. Nuž a tretím kľúčovým faktorom boli aktívne kroky vlády Slovenskej republiky. Ukázali sme schopnosť pružne reagovať na požiadavky takýchto veľkých investorov. Rozhodli sme sa realizovať strategický park v Nitre. To bol jeden zo základných predpokladov pre ďalšie pozitívne rozhodnutie spoločnosti Jaguar Land Rover. Rovnako sme prijali opatrenia, ktoré nám umožnia urýchliť a zefektívniť procesy usporiadania majetkovo-právnych vzťahov, územného konania, ako aj samotného stavebného konania. V neposlednom rade
vláda pre tento účel menovala štátneho tajomníka z Ministerstva dopravy Viktora Stromčeka za splnomocnenca vlády pre prípravu a výstavbu strategických parkov. Poďakovanie teda patrí jemu a aj celému negociačnému tímu, ktorí tieto rokovania doviedli až do úspešného konca. Podľa informácií, ktoré máme, vážené dámy a páni, ide o jednu z najväčších tzv. Greenfieldových investícií v Európskej únii za posledné roky. Dúfam, že sa nepomýlim, ak poviem, že to je najväčšia investícia v Európe za posledných 7 rokov. Preto si dovolíme označiť toto rozhodnutie spoločnosti Jaguar Land Rover za obrovský úspech, tak pre Slovensko, ako aj pre samotnú spoločnosť. Určite je dôležitá aj výška štátnej pomoci. Vláda Slovenskej republiky schválila návrh na poskytnutie investičnej pomoci pre túto investíciu vo forme dotácie na obstaraný dlhodobý hmotný majetok a dlhodobý nehmotný majetok v maximálnej nominálnej výške 130 miliónov eur. Aj keď sa toto číslo možno zdá byť vysoké, treba si uvedomiť, že ide len o 9% z celkovej investície. Po schválení vládou, a vláda o tom rozhodla pred niekoľkými minútami, začne proces ratifikácie a notifikácie európske rozhodnutie, ktorým vznikne investorový nárok na investičnú pomoc. Sme veľmi radi, že dnešným dňom môžeme v našej hospodárskej rodine privítať nového člena spoločnosť Jaguar Land Rover. Spojenie slovenskej zručnosti a britského inžinierstva je podľa mňa veľmi sľubné. Spolu s privítaním vás chcem ubezpečiť, že budeme aj naďalej postupovať tak, aby ste sa tu cítili ako doma. Zároveň si dovolujem vysloviť presvedčenie, že okrem priamých merateľných pozitívnych vplyvov vo forme preinvestovaných peňazí a vytvorených pracovných miest bude spoločnosť Jaguar Land Rover obrovským prínosom pre slovenské hospodárstvo aj tým, že so sebou prinesie čerstvý vietor vo forme kultúry podnikania a že sa zároveň bude správať ako zodpovedný korporátny občan a dobrý sused pre ľudí v Nitre. Ešte raz, poďakovanie patrí vám, predstaviteľom spoločnosti Jaguar Land Rover, ďalej príslušným členom vlády a celému realizačnému tímu. Je to, opäť to poviem, tretí alebo štvrtýkrát obrovský úspech pre našu krajinu, ktorým potvrdzujeme, že máme stabilné a solídne podnikateľské prostredie a máme čo zahraničným investorom, ako aj investorom zo Slovenska ponúknuť. Ale hlavne je to úspech, ktorý patrí ľuďom, občanom Slovenskej republiky. Pán doktor Špét, vítajte na Slovensku. Welcome to Slovakia. Thank you very much. Ďakujem pekne. Je tu priestor na vaše otázky. Nech sa páči ako prvá Teatry Miroslav Kohút. Dobrý deň, Miroslav Kohút, televízia Teatry. Mám otázku pre obe strany, ak dovolíte. Spomínali ste, že tá diskusia začala vo februári 2015. Zaujímalo by ma, v čom boli tie rokovania najťažšie a čo najviac ovplyvnilo rozhodnutie v prospech Slovenska. Ďakujem. Ďakujem. Od samého začiatku boli rokovania mimoriadne konštruktívne a čo chcem ja oceniť, veľmi dobre pripravené. Ja nemám pocit, že by sme stratili jednu jedinú minútu v diskusiách a išlo o stovky hodín prerokovaných, predovšetkým pod vedením Viktora Stromčeka, splnomocnenca vlády, ale aj samozrejme za účasti ostatných ministrov, ktorí sa v tejto téme angažovali. Keďže išlo a ide o najväčšiu investíciu za posledných 7 rokov v celej Európskej únii, museli sme venovať tejto problematike primeranú pozornosť, ale preukázala sa profesionalita, opakujem ešte raz, profesionalita vládneho tímu. Inak nemôžem povedať, že by nás niečo nejakým spôsobom špeciálne prekvapilo. Ďakujem predstaviteľom tímu Jaguar Land Rover za mimoriadne korektný a konštruktívny dialog. Z môjho pohľadu by sa našlo veľa odpovedí. Najlepšia poloha v srdci Európy. Dodavateľský reťazec
a mnoho ďalších faktorov prispelo k nášmu výberu Slovenska. Ale v konečnom dôsledku sú to ľudia. A tým, ktorý viedol predseda vlády Slovenskej republiky, a tento tým nám dal jasný náznak, jasne nám ukázal, že sme tu vítaní a že je tu priestor pre ďalšie priemyselné aktivity. Že tu na Slovensku inovácie a technológie sú vítané. A že v konečnom dôsledku, ako som už povedal, biznis sú ľudia. A to zapričinilo ten celý rozdiel. Takže ďakujem naozaj veľmi pekne všetkým, celému týmu, za to, že ste vykonali výborné rozhodnutie a že ste nám uľahčili naše rozhodnutie. Chcem sa pána riaditeľa spýtať, aké modely plánuje Jaguar Land Rover vyrábať na Slovensku, koľko by ich prípadne mohlo byť a aké. A spomínali ste, že v Európe máte veľký trh, napriek tomu aj Čína je veľký trh pre automobilku. Či tá situácia v Číne, ktorá možno nie je úplne najpriaznivejšia, nejako ovplyvnila vaše plány, či možno nejako okresala tú investíciu, alebo pokračujete tak, ako ste od začiatku plánovali? Ďakujem. Mr. Špát? Nie, celkovo pokračujeme podľa pôvodných plánov. Tam nedošlo k žiadnej zmene. Čína ešte stále predstavuje najväčší automobilový trh na svete. Tam je 24 miliónov aut ročne. A Čína sa očakáva ako trh, že porastie ďalej. Takže my sme súčasťou malým kúskom tohto obrovského trhu. Takže je tam priestor na ďalší rast. A padlo ale rozhodnutie, že naozaj na pevninskej Európe tiež vykonať podobnú investíciu. No ako viete, pokročilé vozidlá, luxusné vozidlá s použitím ľahkých špičkových technológií. Toto je čosi, čo budeme robiť tu na Slovensku. S použitím najnovších technológií. Ďakujem pekne. Televízia Markíza, Viktor Vince. Dobrý deň, Viktor Vince, televízia Markíza. Možno asi na pána Špéta. Toto je konečná fáza investícií, ktoré u nás plánujete preinvestovať, alebo príde aj druhá nejaká fáza? To by možno bola prvá otázka. A druhá otázka, na Slovensku už pôsobia 3 automobilky, 2 z nich dokonca zvyšujú svoju produkciu. Neobávate sa, že budete mať problém zohnať kvalifikovanú pracovnú sílu? Ďakujem. Ďakujem. Predovšetkým musíme sa uistiť, aby všetko prebiehalo v postupných etapách, ale predovšetkým musíme začať. Takže keď sa to rozbehne a keď sa naberie istá zotrvačnosť, potom môžeme uvažovať o ďalšej budúcnosti. Ale potenciál je tu jasný. Je tu priestor na rozširovanie v závislosti od príležitostí, ktoré budú či tu na Slovensku, alebo aj globálne vo zvyšku sveta. Takže z pohľadu zamestnanosti pracovných síl nemyslím si, že by to malo nejaký negatívny dopad, práve naopak. Pretože celkovo budeme podporovať aj rozvoj, školenie, výchovu a vzdelávanie ľudí, ktorí nám budú pomáhať, a nie priamo nám ako výrobcovi, ale aj v rámci subdodavateľského reťazca. Ďakujem pekne. Pre ďalší program našich vzácnych hostí uzatváram v tejto chvíli priestor na vaše otázky a zároveň vám všetkým ďakujem za pozornosť. Želám pekný deň. Thank you very much. Ďakujem pekne. Thank you.